Dobre, áno. Vážené dámy, vážení páni, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom briefingu, ktorý sa týka koalície Roberta Fica a Mariana Kotlebu. Je to už viac ako 10 mesiacov, čo Kotleba a fašisti sa dostali prvýkrát po 60 rokoch do slovenského parlamentu a vidíme, že sa za tých viac ako 10 mesiacov rozťahujú čoraz viac. Pomáha tomu aj zhoršujúca sa medzinárodná situácia, ale pomáha tomu najmä to, že viacej parlamentní politici sa snažia fašistov buď napodobniť, alebo s nimi nejakým spôsobom spolupracovať. Občania vidia, pardon, to je nejaká spätná väzba, občania vidia, že viacej parlamentné strany s fašizmom a s fašistami flirtujú. Jedni ich nechcú vôbec nazývať fašistami, aby sa náhodou neurazili, iní s nimi schvaľujú zákony, tretí riešia, čo majú dobre v programe. Jedinou výnimkou, ktorá úplne konzistentne nespolupracuje žiadnym spôsobom ani neflirtuje s Kotlebovcami a s fašizmom, je okrem skupinky poslankyň, ktoré spolupracujú so mnou, ešte hnutie Olano. To ja inak nie som jeho najväčší fanúšik, ale v tomto prípade musím povedať, že jednoznačne sa chovajú hodnotovo vyjasnene. To najvážnejšie a to, kvôli čomu som si vás dovolil sem dnes zavolať, je však koalícia Smeru s pánom Kotlebom a celej vládnej koalície, ale najmä Smeru. A to spôsobom, ktorý vo mne vzbudzuje veľké znepokojenie. A pokrytectvo Roberta Fica, ktorý je schopný napríklad tento víkend opakovane vyzývať na boj s Marianom Kotlebom a opakovane za seba robiť antifašistu a potom jasne a jednoznačne s ním politicky spolupracovať, je nepriateľný. Vieme, že Robert Fico a Smer sú skutočné zdroje úspechu Mariana Kotlebu, pretože kombinácia arogancie, korupcie a zároveň aj extrémizmu, ktorý Robert Fico najmä pred voľbami priniesol do slovenskej politiky, bol najlepšou živnou pôdou Mariana Kotlebu, ale to už všetci vieme. O čom sa hovorí menej je, že Robert Fico a Smer to dnes už potiahli ďalej. Nielenže nie je ochotný pre porážku fašizmu nič obetovať, ale dokonca s ním spolupracuje. Povedzme si tri konkrétne príklady. Ten, ktorý vzbudil zatiaľ najviac pozornosti, hoci z môjho pohľadu ide o najmenší prípad, je ten z minulého týždňa, o ktorom sa aj pomerne veľa písalo. To je prípad, keď na rokovaní zahraničného výboru Národnej rady sa malo rozhodnúť o tom, že či bude na zahraničný výbor ďalej pokračovať vyšetrovanie kauzy agentúra RUK, pána ministra Lajčaka a Smeru, alebo či sa to vyšetrovanie zastaví. Vzhľadom na aktuálnu situáciu vo výbore, všetci poslanci opozície, ktorí tam vtedy boli, sa rozhodli odísť, aby zabránili uznášania schopnosti výboru a aby bolo možné na ďalšom zasadnutí v tomto vyšetrovaní pokračovať. Naopak jediný, kto tam zostal, bol pán poslanec Kečkeš z Kotlebovej strany a vďaka jeho prítomnosti na hlasovaniu vládna koalícia mohla celé toto vyšetrovanie agentúry RUK zastaviť. Opakujem však, to je ten najmenej podstatný prípad, hoci zatiaľ vzbudil najviac pozornosti. Dovolte mi o dvoch iných prípadoch, ktoré podľa môjho názoru sú vážnejšie. Jednoznačne vážnejšia je ústavná zmena, ktorá má pomôcť zabetonovať pána Kotlebu a županov Smeru. Ako vieme, ide o prechod na 5-ročné funkčné obdobie a ide o jednokolú voľbu županov. Táto zmena je najväčším darom pána Fica a pánovi Kotlebovi, keďže jednokolá voľba zásadne zvyšuje šance pána Kotlebu zostať županom v Banskobystrickom kraji a samozrejme predĺženie voľbného obdobia mu ešte dáva o rok naviac, aby si to užil až do roku 2022. Robertovi Ficovi je to jedno, nie že by chcel pánovi Kotlebovi pomôcť, ale mu je to jedno, lebo tá istá zmena zároveň zvyšuje šance, že aj jeho župani sa udržia v kreslách. Ak si pozriete hlasovanie na decembrovej schôdzi, keď bol tento návrh ústavnej zmeny v prvom čítaní, tak dostal presne 90 hlasov a z tých 90 hlasov rozhodujúcich 13 hlasov dodali poslanci Kotlebovej strany. Bez nich by táto zmena nemala šancu prejsť. To, čo však zatiaľ nezaznelo a čo je z môjho pohľadu úplne už nevysvetliteľný príklad spolupráce a vzájomnej ochrany, je vzájomná ochrana priamo v Banskobystrickej župe. Ešte v januári 2015, pred dvoma rokmi, som podal na Mariana Kotlebu podnet za porušovanie ústavného zákona o konflikte záujmov, keďže ako si možno niektorí spomínate, Marian Kotleba si nechal od zamestnancov župy poslať na osobný účet podiely z ich platu. Pripomínam,
že v tom istom roku za úplne rovnakú vec, keď sa zistila pri riaditeľke Prešovskej základnej školy, tak nielen, že bola na mieste vyhodená zo školy, ale bolo voči nej okamžite začaté trestné stíhanie z trestného činu vydierania. Pripomínam tiež, že keď Igor Matovič formálne porušil druhýkrát zákon tým, že si nezrušil alebo nepozastavil živnosť, tak poslanci Smeru s obrovskou horlivosťou začali voči nemu konať a dokonca teda ho už aj vyhadzovali preventívne z parlamentu na jeseň minulého roku. V Kotlebovom prípade navyše nebola dôkazná núdza, keďže k tým poberaniu 20 na svoj osobný účet sa prizná priamo na kamery. Existujú záznamy, ktoré to dokazujú, takže tam aj nebola otázka, že či naozaj tieto peniaze k nemu prišli a či prišli na jeho osobný účet. Banskobystrické zastupiteľstvo, ktoré o tejto veci rozhoduje, župné zastupiteľstvo, je zastupiteľstvo s väčšinou Smeru. Smer sám, bez toho aj potreboval kohokoľvek pomoc, keďže tam sa rozhoduje nadpolovičnou väčšinou v tomto prípade, mohol rozhodnúť. Banskobystrické župné zastupiteľstvo však prijalo môj podnet, rozhodlo, že o ňom bude konať ešte pred 2 rokmi a odtedy neurobilo vôbec nič. Za tie 2 roky nebolo schopné rozhodnúť, napríklad aj odmietnúť s odôvodnením, že je to v poriadku, ale ani prijať žiadny iný úkon, čo je zhodou okolnosti aj v rozpore s ústavným zákonom o konflikte záujmov, ktorý hovorí, že rozhodnúť sa má do 60 dní. Aj vtedy sa vyslovuje, že predpoklad je rozhodnutie do apríla toho roku. Neprijalo sa rozhodnutie ani do apríla, neprijalo sa žiadne ani dodnes. Aj keď predstavitelia Smeru o Marianovi Kotlebovi najprv hovorili o v podstate tak, ako dnes hovoria o Igorovi Matovičovi, že teda treba dovyšetriť, ale v podstate je to zjavné a zákon porušil, mal by píkať, tak následne sa čosi stalo. To čosi, čo sa stalo, bolo, že iný poslanec Banskobystrickej župy podal podnet na poslankyňu Smeru pani Kováčovú za porušenie toho istého zákona. Pani Kováčová je predstaviteľka Smeru, ktorá napríklad kandidovala za nich aj do Europarlamentu. Tam išlo tiež o pomerne zjavné porušenie zákona pri nevykázaní majetku a úverov. Ak si pamätáte, za takú podobnú vec pán Foraj dostal pokutu ešte v roku 2012 alebo 2013, pardon, keď nepriznal svoj byt vtedy v River Parku. Tak naopak poslanci Smeru pani Kováčovú ochránili. Pani Kováčová napriek podnetu odsúdená nebola. A zároveň župan Kotleba, ktorý mal určité právomoci v tejto oblasti to zastaviť, neprotestoval, povedal, že to on ponecháva už na zastupiteľstvo, ako sa rozhodne. A od tej chvíle poslanci Smeru prestali vykonávať akékoľvek úkony voči Marianovi Kotlebovi vo veci toho podnetu za 20. To znamená, došlo tam k zjavnému niečo za niečo. Kotleba a jeho ľudia dali pokoj Smeru, Smer a jeho ľudia dali pokoj Kotlebovi napriek svojim predchádzajúcim vyhláseniam. To, že túto celú kauzu vyšetrovala aj Kaliňáková polícia, ktorá je dneska schopná obviniť pomaly každého opozičného lídera, ale nebola schopná toto vyšetriť, napriek tomu, že opakujem, tam boli verejne zachytené vyjadrenia o tom, že tieto toky tu boli, už ani nemusím hovoriť. Toto sú 3 príklady, ktoré sú úplne z verejne dostupných zdrojov, z dokazateľných, bez toho, aby sme museli mať nejaké nahrávky zákulisných zmluv a hovorov o tom, že Robert Fico nemá žiadne zábrany v tom, aby sa s Marianom Kotlebom dohodol, kedykoľvek mu to vyhovuje. Žiadna hrádza proti fašizmu, žiadna nespolupráca s fašizmom pre neho v skutočnosti neexistuje. Preto sa na neho dnes ani neobraciam. Chcel som to len pomenovať. Na koho sa chcem dnes obrátiť, sú najmä poslanci Mostu a predstaviteľa strany Most. Pretože v prvom rade ešte stále je čas zrušiť VUC podľa návrhu, ktorý sme predložili a ktorý sa bude na tejto schôdzi rokovať. Keby sme zrušili VUC, hoci to nebolo jeho primárnym cieľom, problém pána Kotlebu minimálne v Banskobystrickej župe sa vyrieši sám od seba. Ale nie kvôli tomu som zvolal tento briefing, aby som opäť hovoril o tom našom návrhu. Myslím, že o ňom už diskusia bola a je a ešte aj bude. Čo však vyzývam stranu Most, aby urobila, ak nie je ochotná z akýchkoľvek dôvodov hlasovať za návrh za zrušenie VUC, je, aby nepodporili balík zmien o voľbách do VUC, a to z 2 dôvodov. Myslím ten ich, nie ten náš. Prvý je, že zvyšuje šance na úspech fašizmu a fašistov, a to by malo byť dostatočný dôvod na to, aby ho strana, ako je Most, ktorá hovorí, že
ľudské práva, podpora liberálnej demokracie a odpor k fašizmu sú medzi základnými hodnotami. Ale zároveň, a to ešte vážnejšie, strana MOST dnes musí vedieť, že tento balík má šancu prejsť len vďaka hlasom strany Kotleba, ľudová strana Naše Slovensko. To znamená, že strana MOST sa dnes plným vedomím po tom decembrovom hlasovaní a po tej súčasnej situácie dáva spolu so Smerom a z SNS do spojenectva s Kotlebom, aby si presadili to, čo chcú. Tu nejde o nejaký náhodný spôsob, kde máte dobrý návrh, presadíte ho a vy už neviete ovplyvniť, že ešte za neho hlasuje niekto iný. Toto je politická stratégia, pretože ten balík nemá šancu prejsť bez hlasov Kotlebovcov v dnešnom stave. To znamená, vyzývam stranu MOST, aby buď viedla politické rokovania a dohodlo sa aj s inými parlamentnými stranami na podpore, tak aby ten balík nezávisel na podpore Kotlebovcov, alebo aby stiahla svoju podporu tomu balíku. V opačnom prípade sa s plným vedomím vydáva na cestu, ktorú sa už Robert Fico vydal, a to je cesta spolupráce s pánom Kotlebom. Ďakujem pekne. Dobrý deň, Miro Kohu, Televízia Teatri. Pán Beblavý, na začiatku ste spomínali, že toto je predovšetkým spolupráca Smeru s Kotlebovcami, ale vraj sa to týka celej koalície. Sú možno nejaké indície, pardon, aj k tým ďalším stranám, že by tam boli nejaké takéto podobné prepojenia? Preto som aj pozvánku na tento briefing nazval, že koalícia Fico-Kotleba, lebo naozaj myslím si, že tá rozhodujúca zodpovednosť je na Smere. Aj tie príklady, ktoré vidíte z Banskobystrického zastupiteľstva, aj tie ostatné, ktoré som uviedol, sa týkajú predovšetkým Smeru. Ale musím napríklad povedať ten štvrtkový prípad. Ja som požiadal pána poslanca Šebeja, ktorý je poslancom za MOST a je predsedom zahraničného výboru, aby odložil hlasovanie o tejto veci, kým tam nebudú môcť byť všetci poslanci, lebo jedna poslankyňa bola riadne ospravedlnená, to nebolo, že by sa nejakým spôsobom flákala, pani Pčolinská, a požiadal som ho o to. Pán poslanec Šebej mi nevyhovel, a nevyhovel mi zjavne, bola by som z účelových dôvodov, pretože sám v tom istom kroku vysvetľoval, že nemôže podporiť moje uznesenie, ktoré žiada ďalšie vyšetrovanie, lebo viacej poslanci ešte nemali čas ani oboznámiť s materiálmi, ktoré už boli predložené. Ale následne o 5 minút na to, keď videl, že poslanci opozície teda odišli a zostal mu tam Kotlebovec, tak nemal problém dať hlasovať o tom, aby sa to celé zmietlo zo stola na veky. To znamená, že napríklad pán Šebej podľa mňa zlyhal v tejto veci dosť zásadným spôsobom. Či to bolo pod tlakom Smeru, ktorý viem si predstaviť, že vyvíja obrovský tlak na ostatné koaličné strany, aby minister Lajčaka chránili a celú kauzu čo najrýchlejšie odmietli, áno, to si viem predstaviť. Nemyslím si, že pán poslanec Šebej osobne je v tom nejak zaangažovaný, ale bol lídrom tohto napríklad minulý štvrtok. Takisto, keď sa pozrieme na tú otázku toho ústavného balíka na zmenu VUC, ktorý predložili, tak ako prvú z toho videa prišiel, ak sa neviem, pán Glváč a prišiel s ňou Smer, ale napríklad pán Bugár bol potom veľmi aktívny v presadzovaní tiež a musel vedieť a vedel podľa mňa už pred tým prvým kolom, že bez Kotlebovcov ten balík neprejde a vôbec nijak mu to nebránilo, aby v decembri ho posunul do druhého čítania. Len viete, jedna vec je posunúť niečo do druhého čítania, kde sa ešte koniec koncov nič nerozhoduje. Je to len rozhodnutie o tom, že sa niečím bude parlament zaoberať. A niečo úplne iné je schváliť zákon, osobitne zmenu ústavy s fašistami spolu, vedome, s otvorenými očami, bez akejkoľvek výhovorky. A to je situácia dneska. Že ak v decembri ešte mohli poslanci Mostu a pán predseda Mostu hovoriť o tom, že o tom nevie alebo nedomyslel, alebo si myslel, že to bude zmena, ktorú podporí aj zvyšok opozície, takže hlasy pána Kotlebu nebudú podstatné, tak dnes už to povedať nemôže. Má pred sebou toto hlasovanie, kde veľmi dobre vie, ako to je a vie, že politické rokovania neviedli o tejto veci, ani pokiaľ viem, ani z SAS, ani OLANO, takže by sa dohodli na nejakej podpore. To znamená, vracajúca k tomu, Smer má najväčšiu zodpovednosť, nepochybne a Robert Fico osobne, ale práve sa snažím vyzvať osobitne MOST, aby do tejto tichej koaličnej spolupráce nevstupoval, aby sa jej vyhol. Čiže Markiza, chcem sa opýtať na ten príklad zo zahraničného výboru. Vy si pamätáte, že by ste ako predseda výboru, keď ste šéfovali, odkladali nejaké hlasovania kvôli tomu, že vás požiadajú treba smeráci, že niekto je ospravedlený štandardným spôsobom?
Ja som šéfoval len výbor pre nezlučiteľnosť funkcií, kde to nikdy nebolo veľmi relevantné, lebo tam je iný spôsob hlasovania, tam je ten trojpetinový, ako vy viete. To znamená, že tam tá otázka nevzniká. Takže konkrétne z hľadiska toho, že keď som ja bol predseda výboru, na to nemôžem odpovedať, ale vrátim sa k tomu, čo som povedal pri pánovi Šebe v tomto konkrétnom prípade. Keby dve veci tam vnímam. Jedna vec je, že je na svedomí pána Šebeja, či chce kryť ministra Lajčaka s pomocou pána Kotlebu. Ale to, čo zdôrazňujem, je, že zároveň pán Šebej sám niekoľko minút predtým vlastne zdôraznil, že by sa ešte rozhodovať nemalo. On sám to povedal. Lebo ja, čo som urobil, bolo, že ja som predložil uznesenie, v ktorom som navrhol, aby sme teda konštatovali nejaké zistenia z tých dokumentov, ktoré boli predložené. A aby sme teda následne ministra Lajčaka vyzvali v súlade s kompetenciami výboru, aby nám predložil nápravu do, myslím, 15 dní tam bolo, do 30, už to nepamätám. A pán predseda Šebej hovoril, že je to predčasné, lebo ešte nemal, že on a niektorí ďalší sa ešte nemali čas oboznámiť s tým materiálmi dôkladne. Ale následne dal okamžite o tom uznesení hlasovať, napriek tomu, že ja som potom teda žiadal, aby sa o ňom nehlasovalo hneď. Takže myslím, že aby bola pochopená tá otázka, je váš legitímny politický cieľ, že chcete došetriť tú kauzu, ale robíte z toho spoluprácu Smeru a Kotlebovcov. A ten Kotlebovec, ktorý tam ostal, tak sa zdržal, pokiaľ viem. Čiže či to nie je konštrukcia a či ste si len nepotrebovali tretí príklad uviesť, aby boli tri. Jasné. Tak myslím, že ak ste sledovali moju komunikáciu minulý týždeň, alebo si ju pozriete, tak určite uvidíte, že to nie je účelová vec domyslená včera v noci. Zarezonovalo to, ale to neznamená, že je to legitímny príklad. Ja som to pomenoval už ten štvrtok a zároveň, opäť, jedna dôležitá vec, a to je naozaj dôležité pre každého, kto sleduje politické dianie, a viem, že aj pre vás, je vidieť, čo sa stane nejakou náhodou, nehodou, alebo čo je v súlade s normálnou politickou praxou a naozaj interpretácia iná môže byť konštrukcia. A iné je, čo je vedomé rozhodnutie. A to vedomé rozhodnutie, kde ste na tom výbore, myslím, neboli, ale sú z toho záznam, ja sa pozrieť, bolo, že my sme teda najprv s pánom predsedom Šebejovi o tom hovorili, o tom hlasovaní, a keď teda on povedal, že odmieta to odložiť, tak sme sa spolu a jednoznačne všetci poslanci opozície postavili, povedzme, že odchádzame, lebo teda za tie okolnosti je to podľa nás nesprávne. A pán poslanec Kečkeš tam zostal sedieť ako jediný. A zároveň bolo jasné, že bez neho ten výbor nie je uznášaním schopný. Myslím, že to bolo jasné jemu, že už toľko v tom parlamente je. To znamená, že bolo to jeho vedomé rozhodnutie. Viete, v situácii, keď udržiavate uznášania schopnosť pléna, tak je úplne jedno, ako vy hlasujete, pokiaľ viete, že tam tá väčšina je. To nie je konštrukcia, to je holý. Viete, to máte rovnakú situáciu, ako keby sme boli v pléne parlamentu a Smer išiel presadiť nejakú veľmi dôležitú vec, ktorá je veľmi proti, povedzme, na môjmu postoju. A ja by som, a bol by som tam, boli by tam oni a len ja, a ja by som im tvoril väčšinu. No tak ak by som s nimi za to hlasoval, ale by som sa, povedzme, zdržal potom, tak by ste ma určite tiež obvinili, a celkom logicky, že som im to umožnil prejsť, lebo som predsa musel vedieť, že keď tam nebudem, keď tú kartu vytiahnem, keď odídem, tak im to neprejde. Navyše v tom zahraničnom výbore nejde len o odkladáciu taktiku, a to je dôležité zdôrazniť, lebo tá koalícia tam má menšinu za normálne okolnosti. Lebo ja by som chápal to, čo hovoríte, keby tam mala koalícia väčšinu, a tým pádom nič by sa nedosiahlo. Viete, že keby sme to odložili a na budúce by došli zase všetci poslanci, tak by to skončilo prokoalične, tak v tej chvíli by pán Kečkeš a aj vy by ste mohli hovoriť o tom, že vlastne je to taká otázka, že či to odhlasovať dnes alebo zajtra. Ale pokiaľ tam opozícia má väčšinu a tá väčšina predtým aj hlasovala za vyšetrenie tej kauzy vždy konzistentne, to znamená, bola tam reálna šanca, tak ako aj predtým, že sa tá kauza bude ďalej vyšetrovať a potom vďaka tomu, že on zostane a urobí mandát na to, aby sa tá kauza zamietla pod koberec, podľa mňa to konštrukcia nie je. Pán Beblavý, len jedna vec je obštruovať zo strany Kotlebovcov a druhá vec je, že vy vymenúvate tri príklady, ako Robert Fico spolupracuje s Kotlebovcami. Takže je toto vedomá spolupráca s Kotlebovcami a v zákulisí to bolo dohodnuté. Aha, tak to myslíte. Nie, toto je, podľa mňa, toto je, to ja neviem vám, už som vás pochopil, nepochopil som tú otázku napríklad, asi moja chyba. Dobre, takže vy sa pýtate, že či si to dohodli oni s nimi dopredu. Neviem. Ale musím povedať, že neviem si to inak vysvetliť, pretože v tých predchádzajúcich razoch tam bol veľmi jednoznačný postup. Aj zo strany Kotlebovcov proti vláde a zrazu otočili. Tak inak si to vysvetliť neviem. Samozrejme, neviem dokázať, že spolu predtým sedeli, to už nechám na vás. Ešte ten ďalší príklad. Hovorili ste o tom, že pán Glovač počítal s podporou fašistov. Vy ste presvedčení o tom, že Smer sa v zákulisí dohodol s Kotlebovcami na tom, že ten ústavný zákon, ktorý skracuje voľby teda iba na jedno kolo župné, tak bol dohodnutý dopredu?
Predpokladám, že áno, osobitne preto, že podľa mojich informácií Smer vedel dopredu, že ani Olano, ani SAS, ani Smer rodina, teda tie skupiny, ktoré majú dosť hlasov na to, aby im tiež, viete, pomohli, teda najmä Olano a SAS, pri Smer rodina už by to bolo tak na hrane, že oni jednoznačne povedali, že to nepodporia, viete, už pred tým hlasovaním. A pokiaľ ja mám teda informáciu, nepokúsila sa vládna koalícia s týmito stranami rokovať napríklad tak, že čo by to vyžadovalo, viete, aby ste podporili vy tento balík. To znamená, že museli by si istí, že majú tie hlasy inde, lebo ja si, ak si pamätáte naposledy, keď takto Robert Fico menil ústavu, ak sa nemýlim, to bolo pri registrovaných partnerstvách, nie, a potom pri vode, tak áno, vždy dopredu, nikdy nešiel do toho tak, že by si to nepredrokoval z KDH, napríklad, ak si pamätám, to bolo vtedy. To znamená, že ak teraz tie rokovania oficiálne neprebiehali a Robert Fico do toho napriek tomu išiel, tak predpokladám, že to má napočítané, lebo on do nejakých prázdnych rizik nejde nikdy. Ja sa ospravedlňujem, ak sa mýlim, ale pokiaľ viem, tak toto zúženie na jedno kolo nepotrebuje zmenu ústavy. Nie, ale tam je balík, lebo on je to spolu v jednom balíku, aj ten 5-ročný, aj to jednokolové, aj bol súčasťou, tam bol ústavný zákon a normálny zákon vlastne sa hlasovalo o nich postupne a v oboch prípadoch bolo 90 hlasov aj s pánom Kotlebom. No ale to môže časť z toho prejsť a časť nemusí prejsť? Nie, tie veci sú navzájom previazané. Keby ten ústavný zákon neprešiel, tak aj ten druhý bol napísaný tak, že bol na ňo viazaný. Dobre, čiže v tých dvoch z troch prípadoch si nie ste istí, že či je to vedomá dohodnutá spolupráca? Som si istý, že to vedomá dohodnutá spolupráca v prípade tej ústavnej zmeny. Áno, som si istý, že by do toho nešiel Robert Fico bez toho, aby to mal zabezpečené. Takže v dvoch z troch ste si istí? Že Robert Fico, alebo že niekto zo Smeru rokoval? Áno, áno, v dvoch z troch prípadoch som si istý. OK, ďakujem. To bolo v pohode. Dobre, ak nie sú žiadne ďalšie otázky, tak vám poďakujem.